to sa stretla skupina ľudí, alebo začala stretávať skupina ľudí, ktorí si rozumeli, ktorým išlo o nejakú vec, chceli niečo dosiahnuť a tak sme sa tam postretali, že vlastne aj keď sme každý boli od niekiaľ inakadiaľ, z nejakej inej profesie, tak vždy sme sa tešili na to, keď sa tam stretneme a tam sme tvorili nejaký kolektív. Najkrajšie obdobie v mojom živote, keď som bol mladý a vlastne som dospieval a nevedel som, čo so sebou. Aspoň ja, ako si to pamätám, že tam neučilo len nejaké takzvané to tvrdé hranie, alebo teda ako hrať, alebo ako, ale prvýkrát tam bolo aj, že tam bola tá, ja neviem, ešte tá pani Lindnerová, tuším, či ak si ju pamätám. Zdravím. Tým, že sme sa takýto stretli, ktorí sme si rozumeli, tak sme sa tam uvoľnili a vedeli sme sa teda dobre akože zabaviť, aj teda všetko porozprávať, zahrať. Naozaj veľmi. A určite to záviselo aj od toho, akí ľudia tam okolo boli nás, ktorí nás tam do toho nejako tlačili, aby to takto vyzeralo. Krásne obdobie, lebo tie začiatky boli ťažké a o to sme boli takí nadšenejší k tomu. A určite nezabudnem na prievoz, kde to bola jedna stará barabizňa vo dvore. Padalo nám všetko na hlavu a viem, že Peťo so Kseňou aj s deckami vytapetoval všelijakými plagátmi proste tie steny a učili a zrazu začalo, že všetko praskalo, tak sme ušli, lebo tie plagáty popadali na zem. Sice taká polorozpadnutá budova, ale čo bolo fantastické, že keď človek dvere otvoril, tak zrazu to tam bolo jak VŽMU, spev, hudba, dramaturgia, rozbory hier, ping-pong sme tam hrali, recitácia, proste všetko, my sme tam mali všetko, identické predmety ako na VŽMU a to bolo fantastické, lebo keď sme prišli na talentové skúšky na VŠMU, tak my sme boli tak pripravení, že nás nič nezaskočilo. Obdobie života? Najkrajšie na svete. To bolo najdôležitejšie asi obdobie môjho života. To bolo jedno možno z najkrajších období. Samozrejme, nemôžem počítať to, kedy sa ti narodí dieťa a to materstvo, to proste je to Ale čo sa týka takého života, kedy človek sa stretáva s priateľmi a niečo robí mimo školy, tak to bolo to najkrajšie obdobie. Tak ľudus to bolo obdobie, keď som si formoval osobnosť, to znamená, že koniec ZDŠky, stredná škola, vysoké. Karol Vosadko mi ukázal prvé kilá. Prvýkrát v živote som si ohmatal úplne, že o muzike hovorím, že dobre, ale však veľa hudby bolo v ľuduse vždy. Takže tam si myslím, že presne, keď hral Peťo Sklár na gitare, prišiel v Karči Vosadko a proste toto, tak proste to sa fakt akože na mňa nalepilo celé. Myslím, že som tam strávil naozaj najkrajšie obdobie svojho života, lebo sa to ťahalo až po vysokú školu, myslím. Boli to najkrajšie časy, ľudus bol pre mňa kľúčovou, určujúcou záležitosťou počas tých najkľúčovejších rokov môjho života. Celé moje detstvo je spojené s ľudusom, pretože som tam strávil od 6 rokov do 18, čiže naozaj celé svoje detstvo. V ľuduse som začínal ako 10-ročný. Však ja som tam bol celú večnosť. Za svoj život som chodila na rôzne miesta a zúčastňovala sa rôznych akcií, ktoré si nepamätám, ale to, čo som zažila v ľuduse, si pamätám. Som sa veľa aj zo života naučil, našiel som tam veľmi dobrých, zaujímavých kamarátov, bolo to veľmi príjemné obdobie pre mňa. V ľuduse som strávil veľmi pekné obdobie a ľudus ma pripravil aj na príjmačky na VŠMU. Ľudus bol ten, ktorý mi povedal, že áno, to je správna cesta, týmto smerom pôjdeš, to je divadlo, hudba, spev. Kopu srandy sme zažili spolu. Veľa priateľských vzťahov, veľa príjemných pocitov. Najviac mi to dalo tie ľudské hodnoty. No bol to profesionálny začiatok v prvom rade a stretol som tam kopec kamarátov, s ktorými sa kamarátim doteraz. Mňa ľudus do značnej miery vlastne zvrtol to životné smerovanie. To krásne, čo sa budovalo, to bolo stále v ľuduse. Ľudus mi dal šancu sa dostať z prostredia panelákového sídliska, kde som si nerozumel s ostatnými deťmi. Zrazu som sa dostal medzi deti, ktoré vedeli, čo chcú. Bola s nimi náramná sranda
Veľmi som si to užíval. Vďaka Ludusu som sa snáď naučil trošku rozprávať. Ja som bol predtým trošku taký zaprdnutý, možno trošku introvertný chlapec, do seba uzavretý a v Luduse, proste Ludus ma otvoril. Pre mňa znamená Ludus v podstate všetko. V prvom rade sú to moji rodičia, ktorí mi ukázali cestu, ktorou idem v podstate až doteraz a dúfam, že ňou budem mať to šťastie, že ňou budem môcť ísť ešte dlho. A v druhom rade sú to kamaráti a priateľstva, ktoré vznikli za celý život a ktoré fungujú až doteraz a za to som veľmi vďačná. Mám pocit, že v Luduse sa vytvorila, alebo som sa cítil medzi ľuďmi, ktorí boli v Luduse bez vekovej kategórie, bez obmedzenia. Poskytlo mi to také zázemie, cítil som sa tam veľmi dobre, príjemne, skoro ako druhá rodina by som povedal. Proste na tie roky 70. možno v porovnaní s rokmi 60. v Amerike, ako čistý hippies, fajn. Ingrid Fabianová prišla do Ludusu, bola 9-tačka a my s Igorom Krempanským s Pikim sme boli 6-taci a prišla krásna žena, nádherná, že kto chce chodiť do Ludusu, že potrebujeme chlapcov. A my sme sa na seba pozreli, okamžite sme zdvihli ruku. No a vlastne to bol zlomový bod v mojom živote, pretože sa zrazu zistil, že vlastne, že tam ja patrím, že som sa začal hrať, že som sa hral a že vlastne, že toto bolo to herectvo. Ja som nevnímal, že to hranie je herectvo, lebo tak Seňa s tým Petrom nás tak viedli, že sme to nevnímali, že toto môže byť aj zamestnanie. Že vlastne to bolo len o hranie, že sme začali čítať knižky, že sme začali písať básne, poviedky a zrazu z nás niečo vychádzalo, o čom sme vôbec nevedeli, netušili. Tam akorát bola nejaká hodina, oni povedali, že môžem sa tam pridať na tej hodine, ako skúsiť si to, ale že len ako pozerať sa, že môžem sa. No ja som sa zapojil v tej hodine a tam bol Lady a Piggy a hneď sme sa tak spojili v jedno teleso a už som tam potom spravili klauniády a už to potom išlo. Prvýkrát, keď som prišiel do Ludusu, tak som len tak ešte na Rezidovej, len tak tie prvé dvere som len tak otvoril. Vtedy som mal, koľko som mal vtedy rokov? 12, 13? A tie prvé dve, a potom som prišiel domov, že bolo zamknuté. Tak potom som tam išiel druhýkrát, už som skúsil tie druhé dvere, lebo to sa chodilo tak dookola. Tak už som skúsil tie druhé dvere a už som tam potom ostal. To nebolo len takéto divadielko o divadielku, ale že to bolo naozaj ako škola nesmierne dobré pre život. Ja už sa nevenujem tejto branži a napriek tomu budem hovoriť, že to bola tá najlepšia škola, akú som mohol asi v tom detstve dostať. Ale viem, že ma tam zobral Mišo Bučík ako asi 15-ročnú, alebo Tipčo Frlajs, čiže úplne títo prví ľudusáci ma tam stiahli na nejaké predstavenia a potom som tam medzi nich zapadla. Za mojich čias nás bolo v Luduse strašne veľa a z dnešného pohľadu sme vytvorili normálnu ľudusácku mafiu, lebo kam človek v tom umení alebo v tom divadle, filme, televízii príde, tam sa potkne o ľudusáka. A to si myslím, že je ideálna vizitka školy Ludusu tej doby. Takže ja by som zaželal Ludusu, aby sa to opäť darilo. Ďakujem veľmi pekne. Zuzka, ty niečo povedz. Ja niečo poviem. O tom jarnom prebudení. Pamätám si na to, keď Zuzka došla do Ludusu, bol to veľký rozruch, že došiel najväčší talent a najkrajší na svete. Malo to 14 rokov a všetci sme len takto na normálne jazyky. A ja som na vás chodila bongo, rongo, jak som sa tam vytešovala. Takže Zuzka, ideš, povedz niečo aj ty. Ja by som chcela všetkým Ludusákom, tým názročným popriať, aby si v tom Luduse zažívali toľko srandy, ako sme si zažívali my, aby mali na čo spomínať. Aby mali takú oporu v tých veľkáčoch, ako sme mali my, aby zostali dobrí kamoši aj s tými svojimi parťakmi ľudusáckými, aj keď skončia. No, želal by som škole a divadlu Ludus, aby sa jej veľmi darilo, aby mala dostatok žiakov, dostatok hercov, aby divadlo Ludus malo kde hrať a pôsobiť, aby malo slušné, príjemné priestory a dávala možnosť pracovať aj súčasným dospelým umelcom. No priestor, áno. Áno, taký akože priestor, kde sa dá tvoriť. Aby už skončili všetky tie presuny, ktoré poznačili Ludus v posledných rokoch. Veľmi veľa talentovaných ľudí. Ďalšie úspešné tvorivé obdobie, niekoľko desaťročí určite, skvelých pedagógov, spokojných a chápajúcich divákov,
A ja si myslím, že strašne dobrý kolektív, aspoň taký, aký si ja pamätám, ako ja som zažil v Luduse. A napadá ma ešte jedna vec, a to je stálu scénu pre Ludus. Lebo čo sa ja pamätám, tak sa divadlo Ludus stále sťahovalo a to by som strašne Ludusu želal, aby mali stálu scénu a nemuseli sa sťahovať. Chcela by som zaželať škole, aby fungovala ďalej a aby bola úspešná ešte dlhé roky. A aby sme mali veľa talentovaných žiakov, ktorí budú ďalej pokračovať. A divadlu by som chcela zaželať, aby našlo konečne po niekoľkých rokoch zase svoj domov a aby sa v ňom tvorilo príjemnou a pozitívnou energiou. Aby tie všetky prekážky, ktoré majú, ktoré sťahujú každý rok niekde inde, aby už dostali stále miesto, aby pochopili tí ľudia, že my ich potrebujeme, že Bratislava potrebuje Ludus a Ludus potrebuje Bratislavu. Ja by som zaželala, aby tú cestu, ktorou išli, s ktorou som sa mohla aj ja spojiť vlastne, tak aby išli touto cestou ďalej a aby ďalšie deti a ďalší ľudia vlastne našli svoju cestu. Len to najlepšie a hlavne veľa trpezlivosti, veľa síl a ďalších 40, 50, 100 rokov. Z Ludusu sa už nedá nič želať, lebo ja si myslím, že Ludus vlastne už funguje stále. Ja si ani neviem predstaviť, že by Ludus neexistoval. Pre mňa sa divadlo Škola Ludus spája v prvom rade s Petrom Kubom a Kseniou Gracovou, takže obom želám pevné zdravie. A pokiaľ oni budú a budú dosť silní, tak bude aj Ludus. A veľmi by som si prial, aby Ludus, už keď aj nebudú vládať, tu bol ešte stále ďalej, aby sa našli ľudia, ktorí by, a to znie hodne bobo, dokázali niesť ďalej odkaz Petra Kubu a Ksenie Gracovej. Ale inak sa to povedať nedá. Aby to viedli oni, lebo myslím si, že keby to robil hoci kto iný, tak by to tak dlho nevydržalo a nemalo by to tú kvalitu. Tak ich želám, aby teta Ksenia s Peťom to ešte strašne dlho vydržali. Pretože to, čo robili pre nás, určite robia aj pre mladých. Strašne veľa dobrých a talentovaných žiakov. A žiakom Ludusu strašne veľa dobrých a talentovaných učiteľov v Luduse, čo Ludus samozrejme má. Radím tým mladým, dobre si vážte, čo máte, pretože to zistíte až po niekoľkých rokoch. Dobre, ďakujem pekne. V prvom rade by som chcela vzdať veľkú úctu a vďaku Ksenii a Peťovi za to, čo robia a koľko to robia. Takisto by som im do budúcna popriala, aby tak ako doteraz bojovali aj naďalej, s hocťou, láskou a oddanosťou. A takisto som hrdá na to, že sa môžem píšiť tým, že som navštevovala divadelnú školu Ludus. Ďakujem. Krása, paráda. 40 rokov to je vlastne len nový začiatok. Umelecký potenciál, ktorý teda Slovensko uspokojí. Okrem toho, že to nadšenie ten Ludus má a robí krásne veci s mladými, aby neboli tí sponzori takí skúpi. Lásku, spokojnosť, krásne priestory a najkrajšie divadelné hry na celom svete. Aby si tam ľudia nachádzali sami seba, aby dostávali krídla, aby nachádzali prvé lásky, priateľstva, aby Ludus bol naozaj takou druhou rodinou, kde sa ľudia radi vracajú. Všetko len dobré. Všetko len dobré, veľa šťastia a nech sa to rozvíja a nech Ludus je obrovský, lebo tie deti by mali kam chodiť. A mali by sa kde vzdelávať a priateliť sa, hrať sa, šantiť. Jak som sa šantil ja. Tak hlavne toho entuziazmu, veľa energie, veľa síly a nech vám vždy mestská časť, v ktorej Ludus funguje, sa snaží vyhovieť a brať čo najnižšie nájomné a tak, no aby to všetko dobre fungovalo. Život je ako nádych, výdych, nádychy, výdychy do 4. 10 ročia. Samé nádychy a úspešné, nech sa darí. Ďalšie generácie ľudí, ktorí dostanú tú šancu, niektorí stať sa hercami a niektorí možno iba to, aby vo svojom živote vlastne mali šancu proste byť otvorený, vedieť sa zapojiť do toho života. Mne vlastne Ludus dal šancu vedieť hrať divadlo tam, kde to treba. Veľa šťastia, veľa dobrých, talentovaných
žiakov, talentovaných učiteľov a výborných hier, veľa nápadov a veľa lásky. Aby stále bolo z čoho vyberať, lebo Ludus bol veľkou zásobárnou budúcich profesionálnych hercov. No aby bol naďalej taký úspešný, aký je, aby vychovával toľko detí, koľko už doteraz vychoval, aby to bola taká úžasná rodina, aká to bola pre mňa. Prajem mu veľa energie a dúfam, že o 40 rokov budem tiež pozvaný. Juj, to boli krásne časy. Ale najprv by som chcel všetkých pozdraviť v mene všetkých Mikulášov a tak ako my žijeme večne, dúfam, že i Ludus bude večný a nesmrteľný. A myslím si, že tá revolúcia s názvom Ludus ovplyvnila či už priamo alebo nepriamo cez žiakov, divadla, školy, všetkých. A Peťo a Kseňa, máte moju veľkú úctu. Do ďalšieho obdobia by som im zaželal, aby sa našli takí ľudia, takí odovzdaní, oduševnení, ako tí dvaja, ktorí zasvetili celý svoj život škole a divadlu Ludus. Peter Kuba a Kseňa Gracová. Ďakujeme. Mám takú spomienku, ktorú by som strašne chcel povedať. Ja som vždy tete Ksenie Gracovej za to, ako sa ona spravila k nám, hovorila moja druhá mama. A to nezabudnem nikdy a za to jej ďakujem. Vlastne teta Kseňa neskutočným spôsobom ovplyvnila môj život, takže ja to cítim, ten Ludus cítim až dodnes. Ja som dosť hrdý na to, že celé moje životné obdobie som išiel v Luduse vedľa Petra Kubu. Teta Kseňa nás strašne povzbudzovala vo všetkom, nie len teda v tvorbe, ale aj v tom súkromnom živote. A stretli sme sa tam úžasní ľudia, ale myslím si, že práve teta Kseňa bola tá, ktorá stmelovala týchto ľudí, takže myslím si, že týmto bolo také výnimočné. Takže ono nás to niekam naštartovalo a za toto veľká vďaka. Musím povedať, že vďaka Ksenii a Petrovi by som to doprial každému mladému človeku, také pekné detstvo, ako som ho mal ja. Mám rada Ludus stále, mám rada tých ľudí. A bodka. Kto stretne takú Kseniu a takého Peťa, tak si myslím, že to ostatné všetko príde. Klobúk dole pred Peťom Kubom a Kseniou Grácovou. Ksenka, tých neviem koľko rokov, čo tomu venuješ, malo svoj zmysel aj tých Peťov, takže vám ďakujem strašne pekne, pokračujte v tom a držím vám palce. Čokoľvek budete potrebovať, tak určite mi zavolajte. Veľké úsilie, ktoré sa spája s dvomi menami, a to je Ksenia Gracová a Peter Kuba. Ludus rovná sa Peter Kuba. Nikdy iný pre mňa tam nebol. Toto im chcem poďakovať za to, že vôbec sú, že existujú a že dúfajme, že budú vychovávať a že sa im pošťastí vychovávať ľudí, akí sme boli my, ktorí majú radi umenie a ktorí sa môžu zaoberať vlastne umením. A keď nie, aspoň sa trochu obohatia niečím iným. Kseňa bola moja druhá mama, Peťo druhý, neviem, či otec poviem radšej brat a strašne veľa kamarátov. Samozrejme prvé lásky, nebudeme spomínať, nie? Všetci to vedia aj tak. A veľmi veľa vedomostí. Vôbec naučila nás Ksenia láske k poézii, rozvíjať lásku k poézii, k próze. Mnohí tam začali písať, vidíš, Ľuboja Riabka. Ja sa povedať, že z ľudu som si asi najviac zobral tú muziku. Také aj tie pesničky Modrý vták a tak. Ešte by som to možno vedel zahrať. Prvý deň som sa naučil Modrého vtáka, to mám do dnešného dňa aj na Gmaili, to mám napísané. A do dnešného dňa snívam samozrejme. A za to strašne ďakujem Ksenii aj Peťovi. Ukázali mi nejakú tú cestu a že ma k tomu nejak priviedli. Šíbe mi až dodnes. Tak asi tak, no. Svetlo metlo zmietlo čiernu z neba. Toto svítanie sa týka práve teba. A vzácne hviezdy síce rozpredané sú, ale hľadám má dnes ráno farbu bela sú. Modrý vták, modrý vták, modrý vták.
Žltko s bielkom vo vajíčku ešte spali, keď som zistil pred zrkadlom, že som malý. A že asi ťažko zhltnem modrú guľku zem, takže je to jasné, bol to iba sen. Mne sa vám raz snívalo, že letím vzduchom, bolo to tým, že som spala dolu bruchom. Aj anielom som vytrhala pierok pár a máme nimi podperený sekretár. Modrý vták, modrý vták, modrý vták, modrý vták. Každý sen je čosi ako modrý vták, keď ho snívaš, vyniesie ťa nad oblak. Však skús ho zavrieť do klietky od do zlata, prebudíš sa a vás rovno do blata, lebo snívať treba prosím pekne všade, v letnej noci aj v zasneženom sade. Ráno, večer, ale na poludnie tiež, inak zrazu zistíš, že už nežiješ. Modrý vták.